sa vôbec nepoznáme. Že od rodičov, naši rodičia sa poznajú, naši otcovia hrávali spolu basketbal a my keď sme boli mali zasraní, tak už vtedy sme sa poznali. No, chceš niečo? Nechcel by som vôbec tomu nič povedať, akurát možno... A potom sa to ťahalo vlastne už, že keď sme boli akože škôlkari a tak sme sa nestretávali moc, ale... Potom asi niekde ako štvrtáci alebo piataci, keď sme začali hrávať basket. Jasne. A tam už potom sa to vlastne ťahalo až doteraz. Že potom sme chodili spolu von, stále hrávali basketbal, takže sme boli vlastne stále spolu, čo možno nám aj uškodilo v konečnom dôsledku. Práve preto on odišiel do Čiech a sa neozýval. No, jasne. A potom sa začal ozývať a máme pocit, že sme sa druhýkrát spoznali. Kus toto malo silu, toto malo dušu. Hejbol, my sme akože, alebo teda ja osobne som úplne od malička, alebo od nejakých 8-9 rokov, keď som začal milovať hudbu, tak sa pamätám, že som ako prvá hip-hopová nejaká bola kazeta ešte Run DMC. Na Walkmane som mal fantastický. Kde si pretačal ceruskou? Ceruskou, jasne. Pamätám aj ja. A to bola taká prvá, a potom to už išlo. Prišiel 50 Cent, v tej dobe, mladý ešte. To ešte predtým si mal Tupaka. No to hej. Pamätám si, keď na základnej škole prvý spolužiak donesol Discman, keď všetci mali Walkmany, tak donesol Discman a mal originál CD-čko od Dr. Drea. No, Discman, kto mal v tej dobe, tak bol veľký pán. Tak samozrejme sme všetci kupovali baterky, aby sme mohli počúvať Discman, museli sme pretačať kazety. A samozrejme nikto nemal to CD-čko vtedy, neviem ani odkiaľ ho zohnal vtedy. No a čo sa týka vlastne ešte, aby sme sa vrátili k tomu rapu, tak to bolo zaujímavé to, že my sme chceli tancovať najskôr hip-hop. To si pamätám, no. Lebo sme chodili do klubov a akože boli sme veľkí tanečníci. Či tancovali, dokonca dokázali tancovať aj na techno. Takže sme chceli tancovať a sme sa bavili o tom, že budeme tancovať hip-hop alebo čo, ale v tej dobe sme hrávali basketbal a trénovali sme dvojfazovo, lebo sme hrávali u mužov, akože profesionálne. Sedeli. A nakoniec to vzniklo tak, že nebudeme teda tancovať a že budeme rapovať, lebo to je pohodlnejšie. Ja si pamätám ešte, že s dvoma punkermi, ktorí sú teraz ešte už asi ani nie punkery, jeden chalanisko je asi prerobený na ženu, tak s nimi dvoma som tancoval v pivnici, sme si tam donesli nejaký gumolit a sme sa tam snažili nejaké breakerské prvky robiť, ty kokos. Keď som sa tam dolámal skoro, tak som si povedal, že toto asi nepôjde, že aby dvojmetrový človek sa vrťal na hlave. No a takže sme sa dostali k rapu vlastne, že začali písať. Myslím, že v 5. ročníku som začal písať prvé texty. No, ale tak sa to nedá nazvať asi ani texty, ale už tam som sa hrával, že som si pustil doma muziku, kokos a ovládač som mal ako mikrofón a som behal po obývačke a som si rapoval, myslím, že Eminemové veci. No. A čo sa týka teda rapu, keď sme my dva spolu začali, tak samozrejme v detskej izbe, mikrofón na rozhovory na Skype. No. No a už to proste potom išlo, hoci čo jeden napísal, poslal, ešte bolo ICQ, ty kokos. Náskôr Pocket, potom ICQ. Cez ICQ. A druhý napísal, nahrali sme to, že popri tom akože mastering spočíval v tom, že bol iba alebo hlasitosti sa upravovala. Zníženie hlasitosti. Žiadna úprava, jak teraz. Čo bolo aj vtedy dobre v podstate, lebo čisto iba hlas náš tam bol. No a potom takto to išlo. No, to už samozrejme môžeme ešte spomenúť prvú nahrávku, keď sme nahrávali prvý track. Ani nie track, ale prvé 4 bary. No sme sa hambili, ak sme sa hambili, tak... Ten si sadol ja som si sadol za počítač a som ho išiel nahrávať a on že počúvaj, choď preč, choď na balkón, ja si to nahrám. Tak som si zapálil na balkóne asi 2 cigy. Dojdem tam, že no čo, jak si to nahral? A on že počúvaj, mám 2 riadky, kokos, a vôbec sa to nedalo počúvať. No. Samozrejme sme to potom vystriedali. Že ja som išiel na balkón.
na fajčiarku. Došiel a to isté, no. Tak sme to vtedy zabalili a samozrejme sme šli potom na víno. No hej, ale potom sa to už zlepšovalo, že už sme dokonca nahrávali aj pred sebou. Tracky vznikajú viacerými spôsobmi a to znamená, že buď si určíme tému, že o čom by to malo asi byť a napíšeme do toho si každý doma. Prípadne nejaký videohovor alebo niečo, tak, aby sme doladili nejaké veci. To je jeden spôsob, taký asi najklasickejší. Hej. A druhý spôsob je, že si ani nepovieme tému, ale napríklad v poslednej dobe sa stáva mne osobne napríklad, že neviem, sedím na hajzli alebo volade, sedím v obývačke alebo čo a počúvam muziku a začnem si písať, spravím si prvý riadok, z toho sa stane potom osmička celá, dajme tomu, a keď sa mi to zdá, že to je dobré, a mu zavolám a poviem mu, že mám toto a toto napísané, že pošlem ti ten text, pozri sa a väčšinou to funguje tak, že on chápe hneď presne, že o čo tam ide. A tiež si do toho napíše niečo, to je druhý spôsob. Tretí spôsob je úplne vlastne v podstate freestyle, ale takým štýlom. Napríklad ako track Dristy, čo sme robili. No aj to, ale aj včera sme robili novú vec a je to napísané na mieste, vymyslené. A tam veľmi zaujímavé to je to, že ako najlepšie na tom to, že sa bavíme o tom obidvaja spolu a tie texty nepíše len jeden, ale píšeme si to spolu. Hej, on má, neviem, nejaký rím, potrebuje, alebo čo, však aj teba sa pýtame koľko razy, že či máš nejaký nápad, alebo tak, lebo však tomu, že príď hocikedy. No a takto si pomáhame vlastne, takže budete počuť, keď bude nová skladba vonku, ktorá zatiaľ sa môžeme povedať názov, že asi sa bude volať Staraj sa o seba, ale akože nie, takže si máš strihať nechty. Alebo chodiť behávať, aby si takže toto je tretí spôsob a štvrtý, neviem, to ťažko povedať, veľa možností je napísané textov. No momentálne ja robím teraz tak, čo chystám ďalšiu vec je, že si píšem nejaké rímy, iba úryvky, nejaké veci, čo ma napadajú, čakám na beat a keď dojde beat, tak to iba pospájam. Teraz je ďalší štýl, čo idem teraz robiť takú vec. Ale je to úplne jedno asi, jak to napadne človeka, tak to robí. Veľa máš spôsobov, presne, lebo ty si môžeš aj napísať doma text, dojdeš sem, postavíš sa za mikrofón a povieš si ti koľko, že takto to nebude, že spravím to inak a spravíš to úplne inak. Ale to asi veľa reperov má takto, že to nielen, že my. Není podľa mňa reper, ktorý vyložene robí tracky tak, že si napíšeš vždycky doma text, vždycky už do urobenej hudby, vždycky dojde na mikrofón a vždycky dodá one take napríklad a vieš, taký podľa mňa není, lebo inšpirácia príde hoci kedy, hoci kde. Za mňa najlepšie, čo robíme, bolo teraz toto, že sme si nedali tému, nedali sme nič, iba sme si nehali spraviť, komu pozdravujem, od komu beat. A sme sa tu stretli a proste sme na tom makali, ty kokos, celú noc. A úplne tá... Samozrejme nejaké vínečko k tomu, hej. Vínečko a tá harmónia, neviem, jak by som to nazval, tá spolupráca je úplne ideálna. Hej, tak ono tam je vidno, to čo sme hovorili, že sa dlho poznáme, tak tam to je vidno, že sa poznáme. Akože dlho. Takže takto to vzniká. Takže takto to vzniká, tieto texty. Začne on? Na hajzli. Na hajzli sú najlepšie nápady, určite. Ja asi v aute po ceste do roboty, alebo už keď mám beat, tak do beatu, keď chytím nejakú emóciu z toho. A ešte teda v robote, pozdravujem do roboty, lebo mám našťastie takú robotu, že sa ozaj dá. Takže veľa textov vzniklo na nočných, keď som si porobil, mal som čas a veľa z týchto trackov, čo máme, vzniklo ako na nočných, ale viacej asi na hajzli. Tým bych chcel poďakovať aj technológii alebo technike, na ktorej jazdí, že je pohodlná, dá sa ti pri tom písať. Áno, pohodlná, dá sa super písať, hej. Áno, super. Kokos, podľa mňa už od narodenia každé dieťa pociťuje, že sa mu život mení kvôli hudbe, pretože
máme deti, vieme veľmi dobre, že skúšame veci, keď dieťa pláče, mu pustí hen takú hudbu a už vychytávame na tom, že jaká hudba ho zaujme tak, aby sa to dieťa ukludnilo, čiže podľa mňa už tam to začína. A už potom, keď ten človek začína vnímať nejak tú hudbu, či na škole, keď si mal, ja neviem, nejakú beatku si mal, tak som počúval nejaké hecovačky riadne, že som sa potreboval nejak vyblázniť alebo čo. Keď je nejaká zlá situácia, nejaká smutná, tak si zase pustíš nejakú smutnejšiu hudbu. A teraz, podľa mňa, keď to tvoríme, tak je to asi najideálnejšie, čiže ja neviem, ja sa mením každý deň popri hudbe, pretože ráno stanem, mám dobrú náladu, hneď idem si pustiť nejakú hudbu, nejakú veselú alebo niečo, čiže ja by som aj nepovedal, že ja sa mením kvôli hudbe, ale že ani to neviem opísať. Chápeš, čo myslím, ne? Nedá sa to opísať, ale proste ja neviem, hudba patrí k môjmu životu, asi tak by som to ja opísal, že ma nemení nejak moc. Čo sa týka tej zmeny, tak akože extrémne sa si myslím, že nezmenilo veľa a akurát, že vo vnútri sa zmenilo, ja neviem, lebo ja napríklad, keď robím hudbu, tak cítim sa slobodne, že môžem si tam povedať, čo chcem, svoje názory. Aj si myslím, že viacej ľudí má také názory, aké mám ja, akurát, že ja to viem nejakým kreatívnym spôsobom dať proste do hudby a spraviť na to rímy, urobiť tam refrén na toto, takže nerobím oveľa niečo iné ostatní ľudia, len to robím kreatívnym spôsobom. Takže extrémne sa nezmenilo nič, ale vo vnútri sa zmenilo to, že cítim sa slobodne, to je jedna vec. Druhá vec, neviem, človek si každým ďalším trackom viacej a viacej verí. Lebo každý predchádzajúci track sa dá brať ako tréning na ten ďalší, ktorý pôjde. A keď to máš takto, že vždycky sa snažíš niečo zlepšiť a nestagnuje to, tak podľa mňa toto má veľký zmysel. A toto je tá zmena, že ono to nemusí byť len v hudbe, to je jedno, keď ideš pokosiť trávnik, tak na druhýkrát ho pokosíš možno lepšie, vieš, alebo... Opačne, začneš z opačnej strany kosiť. Hoci, no jasne, alebo kosačku otočíš naopak. Ešte čo je jedna celkom dôležitá vec, čo som nehovoril a čo je asi to pochopia ľudia, ktorí sa niečomu venujú, nemusí to byť len hudba, je psychický odstrel pri tej tvorbe, kedy sa tu zavrieme a proste celé okolie ako keby neexistovalo a iba proste robíš tú hudbu a uvoľníš sa a zabudneš na všetky možno problémy alebo na nejaké veci. A jasné, a na druhý deň sa zobudíme a proste zobudia sa deti a sme rodičia. Tak. V prvom rade staráme sa o deti hlavne. Ale to je ten moment, že potom ideme sem, ponahrávame niečo, však samozrejme máš v hlave stále, že máš deti, ale dajme tomu, že zaspia a ideme sem, lebo my to robíme tak, že v noci, my nemáme ako možnosti, že teraz si sem zavolám niekoho a staraj sa o deti ale takto na to vyhovuje. Takže asi tak, toto je tá najväčšia zmena, že si človek je slobodný a ozaj, že keď sa každým ďalším trackom posúvaš, tak ti to aj tebe možno nejak dvíha ego, viacej si veríš, a asi všetko kokos. Zdravie, ťažká otázka. Rodinu, najbližšiu a rodinu, ktorú považujem ako za rodinu a není pokrvná rodina, tak by som to povedal. To sú tieto veci. Ty kokos, a asi všetko z mojej strany. Ostatné veci sú úplne Ja si napríklad vážim ľudí, ktorí sa snažia niečo vytvoriť. Že sú to nie len tak, ale ľudí, ktorí dokážu opustiť svoju komfortnú zónu a snažia sa volať, čo spraviť teraz, ale nebavíme sa len o muzike, akože my robíme muziku, ale veľa iných vecí. Ale samozrejme rodina je najviac to, akože určite. Ako u mňa na prvom mieste je môj syn, to je jasné. Ale to je také klíše to povedať. Ale musel som to povedať. Áno, hej. Lebo je to pravda, jasne. Nemôžeš povedať, že čo si najviac vážiš, lebo určite. Že najviac si vážim, že keď mám na 12 hotový obed.
Máš? Jasné. Za 5 minút. Ono je to rodina je najviac. No. Ale k tomuto je to úplne, že asi to pochopia ľudia, ktorí chodia do roboty, ktorá ich možno tak asi nebaví, alebo že tam chodia len fakt, že pretože, ako nepoviem, že musia, ale že zarábajú tým peniaze a že ich to možno až tak nebaví a potom si nájdu ten čas, kedy idú, niekto ide namalovať nejaký obraz, niekto ide behať alebo športovať, že len tak pre seba. Vážim si, keď je nejaká výzva pred človekom a on do tej výzvy ide s tým, že chce niečo kvôli tomu urobiť. Takže spraví niečo navyše, je veľa ľudí podľa mňa a to každodenne sa stretávam s tým, že niečo, že chalanko má niečo urobiť proste navyše a povie si, že buď sa to nedá, alebo výhovorky hľadá. Nemám rád, keď sa hľadajú výhovorky, mám rád a vážim si, keď sa hľadajú riešenia. Ja mám úplne zlú robotu alebo niečo a nič ma nebaví, ale namiesto toho, aby niekto niečo spravil, tak ide do krčmy. No, jasne. Dá si 4 pivečka, ty kokos, pri najhoršom ešte zmláti ženu doma a príde do roboty a znova nadáva úplne na celý svet. Takže asi tak. Zmlátiť ženu tam ešte bude po krku. Ešte sociálku dávajú. No, prvá vec, o čom sa tu bavíme celý čas, je samozrejme hudba, texty, ale to sa asi nemusíme o tom baviť. No jasne. A v voľnom čase, no však s rodinou hlavne. Otázka znie, že cez deň toho voľného času je asi trošku pomenej, pretože ten voľný čas sa snažíš venovať týmto stvoreniam našim. No veď ale voľný, vieš, keď máš, akože keď počítame teraz víkendy, tak čo? Teraz tu máš príklad, že dojdem sem, do Gajar, inak mimochodom. Dojdem sem a proste žijeme tu normálne rodinný život spolu v tomto domčeku. Tie 2 dni, alebo proste vyzerajú, to je v podstate ako taká nejaká dovolenka, hej. No. A venuješ sa deťom, čo v voľnom čase. Dobre, občas si idem zahádzať na koš. Jasné, ja si chodím zabehať občas, síce tento rok pomenej, ale chodím. Teraz som začal v poslednej dobe cvičiť troška ale na gitaru. Asi najlepšie vyplnený voľný čas je, ako hovorí, že sa stretneme, dáme guláš, alebo sa pogriluje, pokeca, zabavíme sa, však sa dokážeme zabaviť úplne hociakým spôsobom. Tuto keď sa zavrie brána, v dome keď sa zavrie brána, tak sa zavrie pred celým svetom. Občas niekto dojde. Ukáž návštevu. Takto. Veľmi dobré. Ty si riadny. No takže vo voľnom čase. Posaď sa normálne. V podstate také tie klasické veci. Dobre. Také klasické veci, čo robia rodičia. Vieš, podľa mňa ako však venovať sa deťom je rodičovstvo, takže takéto klasické veci. A popri tom samozrejme spraviť sa guláš, kotlikový, hej. Opečieme, pogrillujeme, opijeme. Dobre, idem ja aj. No, čo sa týka super schopností... Iba jednu, ale iba jednu, ale chcem niečo vysvetliť. Že čo sa týka super schopností, keď sa bavíme akože o Marveli a o takýchto veciach, tak je to samozrejme riadne ťažké. Hej, ale možno, že poviem, asi by som chcel vedieť lietať a pozerať sa z výšky na svet. Hej. Tak takúto super sú, že proste ideš tam, niekde si odletíš, kedy. Si odletíš úplne hoci kde. No počkaj, ešte to dokončím, že toto je z týchto super schopností, ale v dnešnej dobe je podľa mňa veľká super schopnosť. V podstate prežiť v tomto svete v pohode, lebo to, ale to už máš. To, čo sa, ale že, no veď, že je to super schopnosť, ale no niekedy mi akože, vieš, že niekedy sa stane, že rozmýšľaš nad vecami nejak inak, akože kritickejšie. A vzhľadom na to, akí ľudia sú okolo teba, tak je veľká super schopnosť proste ostať v pohode, v kľude a vlastne vypustiť tých ľudí, lebo to, čo tu akože momentálne niektorí ľudia predvádzajú, tak je ako
Tým na nikoho samozrejme nesmerujem, ale každodenne sa s tým stretávame, každý jeden. Takže to je, no ale inak ako lietať je problém. Lietať. No, ty kokos, ja rozmýšľam vždycky, lebo toto bola aj nejaká otázka v nejakej spoločenskej hre, čo sme hrali. Tam som dal, myslím, že inú odpoveď. A teraz by som chcel napríklad vedieť manipulovať s vekom svojím. Že by som napríklad si otočil nejak, ja neviem, z 35 rokov by som sa vrátil naspäť o 20, zase keby mi to vyhovovalo, sa dám na 35 a tak, že by som si to vedel prispôsobovať tak, aby bolo ideálne. A to je ako cestovanie v čase. Niečo také, no. Takže toto asi. To je momentálne, teraz nehovorím, že za týždeň sa to nezmení. Hej, možno, že za týždeň... Za týždeň by som chcel napríklad asi lietať. Ja tak dobre, možno zajtra by som chcel dobre, lietať. ja ti to prenechám za týždeň, vieš, ja už neviem, ale ja by som napríklad, teraz ma napadlo úplne len tak záuze, že by som chcel byť z piesku, jak ten Sandman zo Spidermana, že vieš, že si piesok, nemusíš si otvoriť dvere, ale cez kľúčovú dierku sa dostane dovnútra. Takže, pohode. Akože úplne všade, aspoň ja to mám tak, že ako som povedal, na Heizli chodí najlepšia inšpirácia, ale to je jedno, či ideš na prechádzku, alebo sedíš na balkóne, alebo ideš si umyť zuby, alebo ideš do roboty cestou, alebo ja neviem, proste hocičo, všade. Vlastne však naše texty sú z 95% zo života iba. My opisujeme vlastne iba život. A tú inšpiráciu máš fakt hoci kde. Inšpiráciu si môžeš zobrať z tohto víkendu, inšpiráciu si môžeš zobrať z deciek. Deti, akože nikdy by si neverila, ako ťa deti inšpirujú, že čo ti vlastne povedia, nejakú jednu vetu a ty z toho spravíš ty kokos 8 celú. Dosť veľa podľa mňa, aspoň záleží aké sú témy, dosť veľa tém je takých, čo je také, že horšie veci, čo porovnávame, tak si berem akože z roboty. Nehovorím, že všetky zlé, aj dobré sú tam samozrejme, ale z roboty berem. Aj v robote, ja. Zo seba, z toho, čo zažívam práve. Všade. Z filmov, zo všetkého, kam pozrieš. Zrobili sme track, ktorý sme opisovali, že aktuálny deň. Zasa vrátim k tomu tracku, čo sme robili spolu, že len tak random. A sme opisovali, ty kokos, som sa šuchol o nejakú stenu a som opísal práve ten šuchol do stenu, čiže hoci čo sa dá opísať, úplne všade je tá inšpirácia, on si no treba pozbierať. No však v konečnom dôsledku to sama poznáš, vieš. No, čo sa týka hudby, tak ja to mám tak, že nejak, neberiem, že do budúcna moc nejako úplne ďaleko, že čo ďalej, ale beriem, že poviem príklad, včera sa nahrávalo, takže ďalej sa bude stále nahrávať, stále písať, stále sa snažiť byť lepší a lepší, toto je priorita hlavne. A čo sa týka života, no ďalej žiť, žiť, užívať si s rodinou, normálne, akože v podstate obyčajné veci, my sme obyčajní ľudia, takže no. Možno ako ešte k tej hudbe, keď sa vrátim, tak určite sa bude čoskoro točiť nejaký nový klip, ktorý by sme chceli spraviť nejako inak už asi. Uvidíme, ale to sú také veci, že dneska poviem o tom, že ako by to mohlo byť a o 2 týždne si zavoláme a že počujem a že rozmýšľal som nad tým, že spravíme to takto a takto, hej. A potom zase o mesiac to bude inak. Takže to je na tom zaujímavé, že nikdy to není isté napevno dané, že nejako, že poďme to urobiť takto alebo takto, no. Chceme byť lepší a lepší a to je priorita asi, nie? Najväčšia, že čo ja viem, a písať, stále písať, nahrávať. A po prípade ešte teda, čo sa týka nejakých materiálnych vecí, tak nejaké veci nové kúpiť do štúdia. Hej, lebo máme vlastne akože základ, úplný základ, ale však to nevadí. O tom to není možno ani aj, keď nad tým tak teraz sa zamyslím. Ale ešte poviem, jasne potrebuješ mať, takže chceme nejakú zvukovku novú, hej, alebo mikrofón, alebo... Hej, presne, no. Čo sa týka toho, čo ďalej, tak dokončí to úplne
Nech tu je To si ho. Ale stále je čo zlepšovať. asi Vieš, aj keď si kúpiš, pohodlnejšie, jak teraz. hej, ale aj keď si kúpiš mikrofón za 500 €, Tak musíš tak dobre zabudiť. stále máš mikrofón aj za 700 €. Keď si kúpiš za 700 €, tak a to je to isté aj o zvukovke, to je jedno o čom, hej, takže proste stále je čo zlepšovať aj čo sa týka tohto, no. Ale v prvom rade zlepšovať Seba. texty, rap, flow, tie klipy možno, keď sa budú točiť nejaké proste lepšie a lepšie nápady stále. Takže to je asi, že čo ďalej. Ja ešte doplním, ja mám, čo som mu včera akurát hovoril, že taký tajný sen, nevieme kedy, nevieme čo, ale ja by som chcel spraviť nejaký drobnejší album, ktorý sa normálne, že vydá možno cez nejaké vydavateľstvo, bude sa nahrávať v nejakom poriadnom štúdiu, ale kedy vôbec, ale chcel by som to spraviť, nech máme nejakú pamiatku na to, že čo sme robili, si tá pamiatka je internet, alebo Spotify, alebo YouTube, ne? To už je jednoduchšie. Ale koľko mať to hmotné, nejako si to vyložiť a vždycky, Lebo keď budeš no, okolo, dneska je ty koľko CDčko sa na to veľká. pozrie, že wow, pretože CDčka už vôbec Dneska je CDčko podľa mňa nie veľká sú. vzácnosť. No, takže niekde na stenu alebo niečo, tak ak si dáš obraz, tak by som si dal to CDčko, nech sa na neho pozerám. Platí. Asi to. No a dokončiť toto tu. Nech to ešte lepšie. No a to je vlastne normálne ďalej, obyčajne žiť, skromne. Tak, jak doteraz. Takže to je asi všetko. Čaute, pozor, hej! To som nedal nenatiahol.